sa tak rozhodli, že urobia okružnú cestu po kráľovstve. A tá kráľovná prehovorí ku kráľovi. Môj milovaný kráľ, môj jediný kráľ, môj najvernejší kráľ, daj zavolať Kočiša. Nášho verného Kočiša. Kočiš sa objavil pred kráľom a král mu takto povedal. Kočiš. Ó môj Kočiš. Môj obľúbený verník. Dobre, daj si. Lebo ešte Kočiš nebol. Ty mu nalejnej. Toto. Môj obľúbený verný Kočiš. Zapriahni kone. Lebo kráľovná, moja verná kráľovná a ja král sa chceme prejsť po kráľovstve. Kočiš odišiel do maštale pre kone. A zapriahli pred koč. Všetci pijete, hotovo. No, koľko oneskorenia, ale nývali ste, no tak ideme ďalej. A v tom kráľovná povedala kráľovi. Môj král, môj obľúbený král, opýtaj sa Kočiša. Nášho verného Kočiša si dal koňom. On sa dostatok, tom sa král opýta Kočiša. Láskejšie Kočiš. Kočiš. Môj verný Kočiš. Môj obľúbený Kočiš. Dal si koňom, on sa dosť. A Kočiš takto odpovedal. Áno, môj král. Kone som dobre nakrmil. A usadil sa na miesto, aby bičom popohnal kone. Po chvíľke kráľovná takto prehovorí ku kráľovi. Ježe sa počúvaš. Král, môj drahý král, tak sa mi stá, že ľavé predné koleso... Ty si koň, ty, môžeš kľudne byť. No ty, nie si koleso, ty si koň. No, však na teba čakáme, vypí to. Nalej mu, kde si? Ja mu nalej. Nalejeme. A okrem toho sa kýve pravé predné koleso. Král zakričal na Kočiša. Kočiš! Ó, môj Kočiš! Môj najvernejší Kočiš! Zastav kone a prezri obidve predné kolesá, hlavne zadné koleso. Nepočujeme vrzganie, anielik. A najlepšie bude, keď skontroluješ aj kone. Kočiš zosadol a skontroloval ľavé predné koleso. Ľavé predné koleso, dobre, kľudne už pí, už nemusíš vrzgať, ani osmičky robiť. Ešte pí, málo. Celé. Ideš nalievať. Bucho spravo smíče. Pravé zadné... Nalej. Bucho pí. Pravé zadné koleso. Ľavé zadné koleso. A pravé predné koleso. Nakoniec prezrel aj kone. Keď skontroloval kone... Dobre, kone, štrngnite si, vy dobre viete piť. Nedím, daj, nie ovoc, ale vodku. Nechcete brzdu? Ne. Nebrzdíme, ideme dole z kopca.
A nech pije Buko. Keď skontroloval, dal vodu pravému koňovi. A potom aj ľavému koňovi. A povedal kráľovi. Král môj. Král môj. Nedáme ešte raz. U mňa by naplo. Všetko je v poriadku, kone sú napojené a môžeme pokračovať v ceste. Kočiš, nasadol a popohnal kone. Po malej chvíli kráľovna opäť prosí kráľa. Alej! Píš král. Dajte nejakú vodu na to. Dajte mu brzdu. Daj mi prosím vodču. Tam je kola, daj mu kola. Že má brzda. Marek, ty si čas. Vidíš, jak skončil. A on rozlieva také svoje, ne? Môj... Už má naliate? A hen tam Môj milovaný král. Výborné. On erčal. Zastav koč. Dobre, vy ostatní pijete. Ty piješ aj ty pije. Čo si? Jasná, si to vieme. Buko, pij! A dali dole, co bol. Ona nepije. Král Ting, ting, ting. to prijal ako rozkaz a obrátil sa ku Kočišovi. Pozor, nie, že vyleš pálenku. Ó, môj Kočiš. Môj najvernejší Kočiš. Zastav kone, lebo kráľovná, moja kráľovná vysmedla. Kočiš to prijal ako rozkaz, zastavil kone a keď už stojí celý koč, kráľ a kráľovná sa postavia, A pijú. postaví sa celý koč A konec. a tento štamperlik, ktorý máme v ruke, vypijeme na zdravie a šťastie našich mladomanželov. A vy ostatní, keď máte niečo piť, tak si tiež dajte na naše zdravie. Kone, boli si Kočiš, bol si pohorský, cvičíš. Marek, ty sa nebol v koči. Čo to má samozrejme? Buko, ty si nepila. Ty si nepila.